Jo, takže zdravím všetkých, ja vás vítam pri novom videjku kam som už postihnutý, alebo čo. Pri ďalšom pokračovaní z Resident Evil a ja som to rýchlo skipol, čo znamená, že ma to dalo zase sem. To vybehne. Ujo. Thought you'd just slip out before dinner was done? Nie načapaj mi moju ritu. To je moja rita, nie tvoja. Tak mi ju nechaj. Dobre? No. Takto. To je moja rita. Oh, I was worried about you. Nedám ti. Nedám ti maj S. God damn! How am I going to replace this? You're wasting your time. Chodź, precz. Dobra mu. You know what? Fuck it! I found you! Alright. Have fun in it, little boy. I'm gonna come back for you later. Debilko. Ľudia, máme to! Yes! No ale zoberám tento tvoj coin, ktorý ani neviem na čo slúži. Prečo? V minulom parte som našiel cirkulárku, X-ray glasses a nejakú zbraň menom Albert, neviem čo. A keďže tú zbraň si rovno môžem už zobrať, takže si zoberám za sebou X-ray glasses, nech pekne vidíme, áno, pekne nadýchli toto a cirkulárnu. More, chlapci, akože kámo. Chudák suseda o tom zomre. Ty si kto? Juj! Ale tie X-rayky, tie sú dobré, man. Tie sú dobré, teda. Tie sú tak dobré, šťavnaté. You did good, Ethan. Zoe, right? And what the fuck are they? Shut up and listen if you want to stay alive. Áno, chcem You zostať. gotta get out of that house. There might be a way out through the main hall. Alright. Oh, and that thing on your wrist is a codex. Don't lose it. It's Dostal som important. nejaké hodinky a že to nemám stratiť tie hodinky. Hell of a girl. Že dievča stekla. Si, čau. Jo, čau. Babi, poslala si ma umyť riad. No, nechce sa mi. Amo, tá zbraň vyzerá tak cool, táto proste. Každé niekoho strojí má, ona iba don't fucking mess with me. Jack a Margareta, 25. Tu je, you don't know him. Lukas, február 2013. Aha, bliaď, Gunpowder tu je. Bliaď, to je taký chujko. Dobre, ale tak čo tu mám robiť? Tu dole sa niečo nachádza. Ideme to spraviť ako svartu. Jaj, to je tam tá krabica. Dobre, tak to je. Okay, yeah.
Hello, officer. Open up. Hey, you. Hey, you gotta help me. Že mi máš Hold on, pomôcť. back up. Že, Now, vieš, sir, do you live here? I mean, že is či this tu your žije a property? že What? či toto Me? je No, jeho dom. no. Že čo? All right. To nie je Now, môj we dom. got several calls about some missing persons lately. Že You tu don't majú understand. nejaké I gotta get out of here. dohody s Calm stratenými osobami. You're not listening to me. Teraz- There are crazy people in this house trying to fucking kill me. Well, all right. Let me Tu tell you zasraní this. ľudia, You don't ktorí exactly majú, seem like you're playing with a full deck toto yourself, all Kamo, right? to nesiem Are you kidding me? prekladať. Look, Že či si so mnou like I robíš said, srandu. we've had several missing persons calls. And I can't rule out that an outsider like yourself may not be Ale- involved. All right. I'll tell you whatever you want. All right. Now, that's more like it. Now, meet me in the garage. We'll talk there. Hey, wait. You gotta give me your gun. You must have lost your mind. Že či Look. stratil svoju mysl. Officer. Deputy. Right. Deputy. Deputy. Now, do you want to see my name in the obituaries? Or do you want to be a hero and save my life? Čo mi dá? On mi dá nožík fucking pocket vystreľovací. knife? Here. Take it. That's all you're gonna get. Now go. Garage. Now. Súka jedna. What am I gonna do with a knife? No ja neviem. Ukáž. Handgun ammo is here. Is here. Surround. Surround. Ok, ideme do garáže. Pup. Ej, moje auto, jeho auto a nejaká vec. Hey, we gotta get the fuck out of here. Now first you need to tell me what you're doing out here alone in Čo the tu middle of the robí night. a Me? že... What about you? No, it's my job. Why don't you do your job and tell me? Answer my questions. You're not gonna believe me if I told you. Try me. Hey, put that door back. Put that door back up. Wait! Svet? Čo to má znamenať? Hargana. To bude asi lepšie než ten Albert. Fuck it. I'm gonna kill every one of you. Favoriti. Karty. Už karty. Rýchlo, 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 rýchlo. Prosím. Daj tam. Ideme, desi, desi, desi. To musím ovládať knižku. Ako sa ti to robí, no? Ja mám väčšiu silu, no? Jaké ti to... To ale také. Taká tá... Nie. Nie, chodź, prečo? Nice car, Vždy si sa naučil šoferovať. Kokos, aké driftovanie. Nie. Let's finish this, you and I. Ja nejdem. Nie. Oh, yeah. Nie, ja nechcem. Skrcať! Ja som sa na mieste skrčil proste. On ma to nebuslo asi, on sa skrčil a ty čo, ako si dopadol môj? Tekeško. Žije, ale... Mrkol. Ja, bože, mal som auto. Retrik. What? Oh, boy. Oh, hell. Daj mi pokoj! Na! Ja si zavriem dvere, počkajte ma to chvíľku. Ja si len... Akoby viete, však ja len zatvorím dvere. Vieš jak? Pohodka, chill!
OK, no, takže som späť a ideme teda na to. Musím hlasnejšie rozprávať, aby ste ma lepšie počuli. Takže presne preto som si išiel zatvoriť dvere. A tu sa zhodil ten rebrík, takže to je pohodka, čiže ideme preč. Get your attention, boy. You're about to see something wonderful. Ešte nejaký to... On mi chytil pištol a prestrojil si hlavu. A nevadí, more. Dieru má v hlave, ak ja neviem. Dieru má v hlave! Dieru! Ten chuj malý. Ja si to premiasním, more. Nie. Nožík pôjde na jednotku. A tu pištol na dvojku. Cílka je tak, to by to mohlo byť. Čo je tu? Aha. Bereme býka. Bereme býka! Čo? Nemám miesto. Použijem to. Superovo. Máme to tu a... ideme to odsunúť. No ťahaj môj. Dobre, bože môj. Nie až taká výška. Tak, dobre. Sorry, že som ťa urazil. I'm sorry. Don't leave me. I'm gonna fuck you early. Ty si tu, ty chujovina malá. Go! Čakajte, ja som... Nebudem sa tam pozerať. A podľa mňa ako... neviem no. Hororovky sú také, že tam niekoho zabijete a on to prežije, takže... podľa mňa aj tento tuto, Degeš to prežije. A ja si môžem vykašiť náboje. Aha. Blum. Dáme tam toto. Preto. No a ja som videl na YouTube také, že akoby v podstate od jedného youtubera, že on presne vedel, kde sú všetky 3 hlavy a jak ich získať, takže ja idem teda všetky 3 hlavy získať. Psie hlavy potrebujeme na dvere. A vy si teraz hovoríte, že však na čo to natáčaš, keď si to už dohral? Ale ja som to nedohral. A to je tá odpoveď. Že som len videl pár let's playov a videí z tejto hry. Tak ma napadlo, že by som to mohol natočiť tiež proste a to je všetko. White. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, que mame gusta, Čakajte, ale si toho Alberta Tuganu odložím sem, lebo ja nebudem potrebovať ešte. Viac sa mi ľúbi skôr táto. Taký Glock v podstate. Takže ideme na to, nešli sme na to, ideme na to. A tie X-ray glasses mi pomáhajú vo všetkom, pretože všetko tu proste môžem nájsť, sa volá Zoe. To, kebyže teraz ukončím video, tak to je moc krátke. That's your father? Áno, bol. He used to be. I'm sorry, but No kámo, on mi dal taký hard time, že to bolo také nádherné, že... There's something I need you to do, but I can't explain it right now. Kámo, hard You may need time. to use the keys to do it, but find a way out of the house. okay. I'll be in touch. Že bude so mnou v toto. Jak sa to hovorí? Dotyku, v podstate. V konverzácii. Áno, aby ste vedeli, konverzácia. Go.
A vy si teraz overíte, že prečo som tú brokovnicu nešiel zobrať. Keďže ju zoberiem od neho, tak sa to za mnou zavrie a na to potrebujem druhú brokovnicu, hej? Takže neviem, či to má vôbec cenu a tých hajzel teda zabijem. Kazety ja nezbieram. To bude ďalšia dog's-head. Gunpowder. Gunpowder, bitch. Gunpowder. No. Life could be dream. Life could be dream. Come on, yes. So tasty. Na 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 na. Všetko vidím pomocou tých X-ray glasses. Taká celkom väčšia výhodka, pretože už máme 43 nábojov. A to som len na začiatku hry a už mám 43 nábojov, no prosím pekne. Heck of a thing. Sure shit beats the hell out of dying. Hey! My little girl has given us a gift. And this gift is with me always. Fucking stay back. As you can see, the family, Please. Dobra. which in a word means... Tak som sa zasmial, že som sa aj zakašľal. Zakašľal? Čo som tu práve? Čo je so mnou? Life could be dream. Life could be dream. Ej. To stačí iba pretočiť? Nie. Takto? Nie. Takto je. Jo. To nebolo úplne presne, ale uznalo sa to. A taktiež dajte odber aj na mojom druhom kanáli, ktorý je toto isté, lenže to má fialové erko, kľudne si pozrite, utrpte sa, kámo. Ja neviem, tam ja iba pozerám, že čo som spravil za debiliny a ďalej, ďalší kanál, čo mám na počítači, je, v podstate viete, no. Ďalší skúste nájsť takýto podobný. Alebo po videu si hneď ukážeme. Asi nie. Chladnička niečo je. Toto tu je, ale nemôžem to zobrať, pretože mám plný inventár. Toľko veľa tých vecí, že sa zdá, že ani už nepotrebujem. Čo je tu? Endkujklina. To je púdka, gunpowder, prečo nie? What the? Joj! To čo je? Fuj! Ide sюда! Čakaj! To bolo podľa mňa jednoduchšie, než sa tu srať s pištolou. Vás tu rozsekám také mňau, mňau, mňau. Keď zoberieme si to zo skrinky toto a tu sa nachádza čo? Presne. Čo sa tu nachádza?
First aidka. Niektoré veci si odložím, ktoré nepotrebujem, napríklad tento gunpowder teraz nebudem potrebovať. Ani... A to asi ostatné už budem potrebovať. Máme 45 nábojov. Dobre. Oni si ani nevšímajú, že tu majú asi nejakú pleseň, či čo to je. Zliač! Na 3 výstroje do hlavy, oni to... A však na čo sa tu ja budem hnevať s týmto... Life will be dream, life will be dream. It's fantastic. Life could be dream. Life could be dream. Dobre, som zabil. Zničím, dobre, tak to vyhodím. Zoberiem si tieto keys. Toto je... Life could be dream, kamo. Au! To sú taký dobrý aim nemám. Čo čakáte od Nuberta? Toto otvorím. Budem musieť vyhadzovať nejaké tie veci, aby som mohol ísť ďalej, takže vyhodíme. Toto určite nebudem vyhadzovať. Vyhodíme toto. Vyhodíme, ešte čo dáme preč. A toto. Tak. Inventár mám 2 miesta. Herb sa tu schováva. Takto. To tak. Počkajte. Takže ľudia, ja si myslím, že to by mohlo byť na... Nie, nebude to všetko pre Bohašek. Lebo, viete čo, na toto video by to mohlo byť všetko a čaute.